tak ukážeme si, ako veľmi jednoducho vieme vytvoriť takýto jednoduchý zoznam do bunky. Tak teda poďme na to. Zoberieme si príslušný stĺpec tabulky, kde máme dáta, to teraz je aktuálne produkt. Prekopírujeme si ho niekde mimo tú tabulku, napríklad do stĺpčeka S. Teraz, keď sme si prekopírovali, robíme to preto, aby sme nestratili jedinečné údaje z tabulky. Teraz si označíme ten stĺpček S a teda na karte údaje si vymažeme duplicity. Tak následne teda pracujeme iba s jedinečným zoznamom, čo je týchto pár produktov. Čiže do stĺpčeka M sa postavím, konkrétne do bunky M2. Idem na overovanie údajov. Následne si do bunky povolím zoznam a vyberiem si zdroj. Zoznam, vyberiem si zdroj a následne mám v bunke nastavený zoznam a následne sa mi to mení. Takýmto veľmi jednoduchým spôsobom si viete nastaviť zoznam do bunky.